No dobre, takže Dominika zamkol vrátnik cez noc omylom v škole a on si začal písať na tabuli nejaký výraz. Teda predtým, než začneme ešte, tak ospravedlňujem sa za drobné nezrovnalosti, teda napríklad, že nevolám sa Dominik, to možno viete. Potom, že nie som v škole a nie som tu. Dúfam, že tu nie som zamknutý. Dobre, k tomu sa dostanem potom. OK, takže som si začal písať teda z nudy na tabuľu nejaký výraz, že 2014 na druhu plus 2015 na druhu plus a tak ďalej až po n na druhu. A mojou úlohou teraz je urobiť to, že zmením nejaké znamienka na minus, čo sa dá napríklad pomocou finty s tabuľou urobiť takto. A tak, aby som dostal výsledok 2014. OK, tak aby som mal predstavu o tom, že čo sú to za čísla, tak si ich skúsim vypočítať, aby som vedel, že čo sčítavam. A ešte, aby pre tých, čo si to píšu do zošita a sú naštvaní, že nemôžu počítať, teda používať fintu s tabuľou, tak to urobím tak, že ja si tam výraz budem postupne písať od začiatku, budem tam dávať nejaké znamienka a ako náhle mi vyjde výsledok 2014, tak to odseknem a poviem, že som skončil a že to bolo to moje n-ko, ten môj posledný člen. Dobre. Takže začneme si 2014 na druhu, to je koľko? Fúha. To by mohli byť nejaké, že 4 milióny 56 196. Teraz za tým bude nasledovať, že plus minus 4 milióny 60 225 plus minus. Neviem ako mne a vám, ale mne sa to celkom hnusí takéto čísla, lebo možno som myslel spočítal, to nevadí, ale čo sa s tým dá robiť proste, však to sú obrovské čísla, ešte nejaké tu tisícky, všetko a mám dostať nejaké rozumné číslo pre 2014. To nie je dosť zúfalo, teda, mne to tak vyzerá. Tak skúsim sa nejako zjednodušiť, že urobím nejakú konkrétnu vec, teda napríklad takú, že každé dve po sebe odčítam od seba. Hej. Tým si to teda zjednoduším a dúfam, že potom sa mi to stále bude dať nasčítať na súčet 2014. Tak všimnem si, čo dostanem, keď odčítam napríklad 2014 na druhu a minus 2015 na druhu. Samozrejme, môžeme teda siahnuť po kalkulačke alebo odčítať to, čo som už tu napísal, ale môžeme robiť takú fintu, že použijeme vzorček a na druhu minus b na druhu, čo je a minus b krát a plus b, to je teda minus 1 krát 2014 plus 2015, čo je 4029. Čo je teda minus 4029. Dobre, môžeme si všimnúť, že keď odčítam všeobecne nejaký párny, teda nejaké 2k na druhu minus 2k plus 1 na druhu, tak dostanem zase podľa toho vzorčeka minus 1 krát 4k plus 1, čo je teda minus 4k plus 1. Dobre, kde teda kačko beží na začiatku od 1007, lebo to je polovica 2014. Tu mi je nejaká zátvorka chýba, že nie sa dáva väčší zmysel. OK. Takže urobím to, že každú vec od seba odčítam a teda keď, no pri 2014 mám už nadiktované, že mám znamienko plus, lebo pred ňom žiadne nie je, ale potom, takže toto musí byť, tá prvá 4029 musí byť to znamienko minus, ale tie každé ďalšie číslo, čo bude, napríklad z 2016 a 2017 bude 4033, viem dostať aj so znamienkom plus, aj so znamienkom minus. No z plusík dostanem tak, že urobím plus 2017 na druhu, minus 2016 na druhu, a keď sa minus, tak urobím minus 2016 na druhu, minus 2017 na druhu a plus 2016 na druhu. Takže ja vlastne, keď si takto zjednoduším ten výraz, tak dostanem niečo, že to je minus 4029, teraz budem môcť ísť plus minus 4033 a tu budú, vždy tie čísla budú tvárať všetky postupné 4k plus 1. A tu mi tiež chýba sa to. Nikto na to neupozorňuje, to je hrozné. Viem, že vy tam kričíte, keď si to pozeráte, ale tak... No. A ešte tu mi chýba zatvorka, dokonca. Som lenivý. Zatvorky, to si domyslíte. Možno chýba ešte ďalšia, keď si nejako niekde všimnete, kľudne nám napíšte a
nič na to nezískate, ale tým sa nemusíte trápiť. Dobre, takže plus minus 4033. A teraz tu budú postupne čísla tvaru 4k plus 1, kde káčko vždy zvyšujeme o jednotku, takže to bude plus minus 4037, plus minus 4041, plus minus 4045 a tak ďalej a tak ďalej. To už sú troška rozumnejšie čísla než 4 milióny, aspoň mne to tak vyzerá, keď nie, tak sorry. No ale čo s tým ďalej? Furt to nie sú nejaké rozumné, nejaké nejaké veľké čísla, aby sme dostali 2014. Tak trik sme sa naučili, že takto ho použiť znovu. Zase môžeme odčítať, takže urobíme, že minus 4009 plus 4033, čo nám dá teda plus 4. A s každou ďalšou dvojicou zase ich odčítame. A keďže sme tu dostavili čísla postupne tvaru 4k plus 1, keď sa káčko postupne zväčšovalo, tak rozdiel každých dvoch bude 4. To znamená, že keď tieto dve odčítame, tak tu zase budeme vedieť dostať plus minus 4, keď ďalšie dve, tak zase to bude vedieť byť plus minus 4. Takže plus minus 4, plus minus 4 a tak ďalej. To vyzerá rozumnejšie. Keď nám ten trik fungoval, tak čo takto mám použiť znova? Tak asi mám 4 minus 4, tak môžem zase to odčítať po dvojiciach a dostanem výraz, že 0 plus minus 0 plus minus 0 plus minus 0. Počkaj, moment. Čo som vlastne chcel dosiahnuť? Som chcel nejako dosiahnuť súčet 2014. Keď sa pozrieme na ten posledný riadok, že 0 plus minus 0 plus minus 0, tak no, to nám asi do 2014 nejak nikdy nedôjde, že? To si môžete skúsiť doma, čo to trepem, to je zjavné. Dobre. To bola asi blbosť, moc naučili sme sa fintu, tak netreba používať furt, treba vedieť, kedy prestať. Ak sa pozrieme teda o riadok vyššie, kde sme mali výraz 4 plus minus 4 plus minus 4, čo vyzerá teda o dosť lepšie, si trúfam povedať. No ale takto ľahko si uvedomíme, že takto dostaneme len čísla, ktoré sú deliteľné štvorkou a práve tie. A keďže žiaľ Bohu, teraz máme ten hnusný rok 2014, ktorý deliteľný 4 nie je, tak s tým nič nevieme robiť. No, pred 2 rokmi už sme to mali vyriešené. Škoda. A vlastne o 2 roky to budeme mať vyriešené. Ale teraz to vyriešené nemáme, takže to musíme nejako vylepšiť. No. Tak zase môžeme sa pozrieť zase o riadok vyššie. A my si môžeme uvedomiť, že my to na tie plus a minus 4 môžeme vymeniť vlastne od hocikiaľ. Napríklad môžeme odseknúť prvých pár čísel, napríklad týchto. A potom každé ďalšie dve, ktoré sú, odčítame od seba a dostávame teda zase plus minus 4, plus minus 4, plus minus 4. Tak musíme len odseknúť nejaký rozumný začiatok. A aký rozumný začiatok chceme mať? Tak keďže 2014 dáva podelení 4 a zvyšok 2, to platí, tak my tu chceme mať niečo, čo dáva podelení 4 a zvyšok 2. Lebo ak budeme, tak dostatočným množstvom plus alebo minus 4, to už na to 2014 nejako dotiahneme. OK, tak teraz ideme už na čase iba skúsiť naše šťastie, že či to teda nebude dať zvyšok 2. Minus 4029, čo mám na začiatku je nepárne, to zvyšok 2 nedáva. Smola. Tak teraz môžeme to, vieme, že keď tomu pripočítame 4033 dostaneme štvorku, čo nie je to, čo chceme, tak môžeme od toho odčítať 4033. Dostaneme čo? Dostaneme minus 4029 minus 4033. A to sa rovná minus 8062, tuším. A toto naozaj dáva zvyšok 2 podelený 4. Nie možno, že som vás niekde obabral, lebo nemám kalkulačku, ale tak môžete si to overiť, ale v každom prípade by vám malo ísť niečo, čo dáva zvyšok 2 podelený 4. Takže odsekneme to takto a do zvyšku spravíme iba plus minus 4, ako vieme. A keďže toto dáva naozaj zvyšok 2 podelený 4, tak po dostatočne veľkom počte plus, teda v našom prípade plus 4, keďže to je záporné a menšie ako 2014, sa naozaj dostaneme k 2014. No, mohli by sme si pre zábavu spočítať, že koľko ich budeme potrebovať, ale to nám nie je vôbec potrebné, keďže sme matematici a nás zaujíma iba to, že riešenie existuje a môžeme ísť spať. Alebo teda v našom prípade môžeme ísť odtiaľ do preč. Tak, čaute.